Pridey na Slovensku je tradícia taká, by som povedala, že mnohovrstevnatá, pretože v 92. roku sa na Slovensku konala pod gesciou Ganymedesu a ILGY, konferencia medzinárodná. Súčasťou tej trojdňovky bol krátky pochod z IMKY na vtedajší ešte dochodca, myslím sa to volalo ešte vtedy Gottwaldovo, dneska námestie Slobody. Tam sme zapálili sviečky do symbolického trojuholníka. Čiže to je jeden taký moment, kedy zdá sa mi, že prvý po 89. roku, kedy ako keby prajdovala tá Bratislava spolu so zahraničnými ľuďmi. Tak tomuto pánovi zatlieskajte, tento človek je jeden z úplne, absolútne prvých, ešte ja som pomaly cikala do teplých plienok, keď on už bol aktivista a spolu zakladal prvé občianske združenie na Slovensku, ktoré sa venovalo právam gejov a lesbiek, Jarko Ďurík v združení Ganymedes. Maroš tým, že mal nejaké kontakty, vedel nemecky, tak komunikoval aj s zahraničnými teplými organizáciami. Na naše veľké prekvapenie hneď v 90. roku sme dostali pozvanie do Berlína na Gay Pride. To bol vlastne úplne prvý taký kontakt so zahraničím a možnosť vidieť, že ako funguje teplá komunita, alebo že čo môže teplá komunita robiť vonku. Čiže až potom, keď sa začali zbierať takéto informácie, sa začalo rozširovať na to, že čo by sme mohli. No, o Gay Pride sme nesnívali v tom období vôbec. Myšlienka mohla byť, ale všetci sme ju považovali za nedosiahnuteľnú v tom období. Maroš mal ambície, čo si myslím, že bolo akože ozaj najdôležitejšie, zlepšiť povedomie o homosexualite vo verejnosti. Samozrejme, že druhá dôležitá vec bola stretávanie, pretože máš potrebu nejak sa socializovať alebo stretávať s ľuďmi, či už rovnakým názorom, alebo proste rovnakými záujmami. A potom ďalšia vec bola, čo bolo tiež dosť také silné, ľuďom, ktorí prežívajú, alebo ktorí sú pred coming outom, pomôcť. Lebo toto je najdôležitejšie, že keď máš to podozrenie, že si inak orientovaný, tak najväčší problém je, že máš pocit, že si sám. Už len to, že existuje nejaké hnutie, vlastne môže mnohým ľuďom pomôcť k tomu, aby sa nejakým spôsobom buď prihlásili, alebo aspoň proste mali pocit, že aha, niečo tu existuje, že nie som v tom úplne sám. Toto boli v podstate na začiatku úplne také tie najdôležitejšie veci. A potom po roku 2000, keď minister spravodlivosti za KDH vtedajší Jan Čarnogórsky vyhlásil, že registrované partnerstva na Slovensku nebudú, tak sa začala tá teplá komunita z toho interného voľnočasového komunitného života. Začala aj politicky prejavovať a politicky organizovať a vznikla iniciatíva Inakosť. Tá práve spustila to, čo možno dnes o tom chceme hovoriť, a to je, vtedy to nazvali pochody inakosti, nevolalo sa to Pride ani nič podobné. A tie pochody inakosti boli v auguste, respektíve v lete 2001. V auguste bol v Bratislave a potom bol aj v Košiciach a v Banskej Bystrici. A jeho súčasťou bolo také veľké divadlo pre médiá. Prišiel čierny Mercedes. Z Mercedesu vystúpili dve nevesty, ktoré boli na jednej strane odúhované, ale mali teda závoje pred tvárou. Ako symbol toho, že sme nútení tu na Slovensku sa neustále ukrývať. A tie dievčatá sme vtedy symbolicky oddali a spustili ten pochod po meste s tým, že ako keby to si KDH naplánovalo, tak presne v čase, keď začala akcia, sa spustila búrka, ale dážď strašný, fakt daždisko hrozný. Takže celé to, čo som teraz popísala, prebehlo v daždi a keď sme prišli na Hviezdoslavovo námestie pred Ganymedovú fontánu, ktorá bola cieľom, tak vyšla dúha nad mestom. Keď sme prišli proste pred tú Ganymedesovskú fontánu, tak vyšla dúha, tak sme si povedali, že nakoniec sme to my objednali, nie oni.
Začal by som tým 4. ročníkom na strednej, kde mám vlastne po tom, čo som sa vlastne vyautoval, alebo dosť autoval tomu okoliu, že už to bolo tak o mne pomerne všeobecne známe, že som gej, tak ma oslovila kamarátka, že či by som robil niečo ako živú knihu pre tzv. Rovesníckych vzdelávateľov a vzdelávateľky v oblasti prevencie rôznych sociálne negatívnych javov v Spišskej Novej Vsi, tzv. PIRKO. Že by som im proste porozprával o tom, aké to je byť gejom a tak ďalej. A vlastne vtedy som začal tak nejakú dráhu aktivistu, by som to nazval. Vlastne už sa mi tak formovala tá identita, že vlastne chcem niečo robiť v tom aktivizme alebo niečo pre zlepšenie tej situácie a potom v 2007 alebo 2008 ma zase oslovil kamarát, že Hanna Fabry robí školenie pre začínajúcich aktivistov a aktivistky. My sme ešte, kým Ivan žil a Marian, tak sme si hovorili, že my neustále proste plačeme, že sme na všetko sami, že nemá kto s nami pracovať, že keď niečo organizujeme, stále sme to tí istí, že už nevládzeme a tak ďalej. A ja som si povedala, že tak ale už prestaňme plakať. A napísala som projekt na vzdelávanie lídrov, ktorý som nazvala Queer Leaders Projekt. Tak veľmi sme niečo chceli proste s tou komunitou robiť, že my sme potom s ľuďmi, niektorí z nich sú doteraz v aktivizme, skúšali resuscitovať Ganymedes, prvé gejské združenie na Slovensku. To bohužiaľ nevyšlo, ale vlastne v čase, keď my sme dokončovali toto, alebo to bolo vlastne na konci 2009, tak sa začal formovať tím prvého bratislavského Prideu. V tom 2010, keď my sme začali organizovať ten Pride, tak naozaj to bola koncepčná práca minimálne 3/4 roka predtým, kde sme pripravovali nejaké hodnoty, nejaké zásady toho Prideu, požiadavky toho Prideu. A samotný pochod, tá demonštrácia bola len vyvrcholením tých aktivít a požiadavok, ktoré máme a bola len nástrojom na komunikáciu s verejnosťou a naozaj dosiahla masívne rozmery. Pride znamená hrdosť. Byť hrdý sám na seba. Na to, kto som. Na svoju orientáciu. Každý z nás je iný, ale žijeme v jednej krajine. Rozmanitosť je dar. Akceptujme ju. Prijímajme svojich priateľov, detí, známych, kolegov, Ktorí sú iní. Pridajme sa k ním a kráčame spoločne ulicami Bratislavy. 22. máj bude dúhovým dňom. Bratislava sa pridáva k ostatným európskym mestám a my sme na to hrdí. Pridajte sa aj vy k dúhovému Pride 2010. A zažijete otvorenosť, akceptáciu. A hrdosť nás všetkých. Tým, že som predtým dlhé roky robil v reklame a marketingu, tak som si bral na starosť komunikáciu, fundraising a bezpečnosť toho podujatia, ale v podstate sme robili všetci všetko, že nás to bolo na tom, že čo sme si nerobili, sami sme nemali. Bolo to také, že nadšenie, robili sme niečo, čo nikto pred nami nerobil a dostávali sme veľa aj podporných vyjadrení, dostávali sme aj veľa hejtu. O týždeň budú ulicami Bratislavy pochodovať homosexuáli. Práve proti ich pochodu Gay Pride, ale prišli už dnes protestovať katolíci. Som z 10 detí, mám 5 detí a podporujem rodinu z celého srdca. Chránim si dedičstvo svojich otcov, vieru. Teda sa Slovensko spamätalo a navrátilo sa k Bohu, ktorý je najmocnejší. V tom čase nikto vlastne nevedel, čo to bude. Naozaj, že boli povedzme správy alebo fotky zo zahraničných prajedov, kde tí ľudia, áno, niektorí boli viac vyzlečení ako oblečení, kde to bola viac oslava, ale my sme to vlastne od začiatku koncipovali ako demonštráciu, že to je v prvom rade ľudskoprávna demonštrácia a až potom je to nejaká oslava, lebo naozaj nemáme až tak veľa čo oslavovať. Takže ten prvý ročník bol veľmi zaujímavý v tomto, ja si pamätám blogy, ktoré boli písané predtým, ako sa bude proste sexovať v uliciach v Bratislave, budú holí ľudia a ja taký, že ľudia, ale však ešte nebolo Pride. Ako vy môžete vedieť, čo vlastne bude? Láska a nenávisť na jednom mieste. Bratislavské Hviezdoslavovo námestie zažilo historický prvý dúhový pochod gejov a lesbičiek. Podujatie však sprevádzali agresívne útoky extrémistov. Pochod ulicami Starého mesta sa nakoniec nekonal. Bolo by to nebezpečné. Na prvý dúhový Pride prišlo asi 750 ľudí zo Slovenska, Poľska, Maďarska, Česka či Veľkej Británie. Podľa nich nie je dôležitá sexuálna orientácia, ale aby ľudské práva platili pre všetkých ľudí. My sme mali obavu z toho, že aj sme mali nejaké signály, že prídu fašisti to nejakým spôsobom narušiť, aj sa organizovali na tých rôznych fórach a aj sme to avizovali polícii, ktorá to brala to začiatku na ľahkú váhu.
Mali sme dohodnutého Volkera Becka z nemeckého parlamentu, ktorý chodí na takéto Pridey Balkány, že nejakým spôsobom, ak dojde k nejakému eskalovaniu násilia, že zasiahne a bude intervenovať na tie zložky cez tieto medzinárodné štruktúry. Mali sme pozvaných a potvrdili účasť europoslankyne z Rakúska, ktoré aj vďaka ich prítomnosti dosiahli a dotiahli väčšiu mediálnu pozornosť. A keď potom vznikla taká tá situácia, že títo protestujúci po nej hodili nejaké kamene, tak zasiahla polícia a nejakým spôsobom ich spacifikovala, dovtedy nejakým spôsobom neriešila nič, aj keď sme ich o to žiadali. Pride je o tom, že sa nebojíme výjsť do ulic s ľuďmi, ktorých ľúbime a sú rovnakého pohlavia. Práve to niektorým prekážalo. Na námestí od začiatku vládnu emócie a napätie, pochod sa ešte ani nezačal a extrémisti na seba upútali pozornosť. Na slušnú rodinu, na heterosexuálne páry! Za Boha, za národ, za Boha, za národ! Policajný štát, policajný štát! Okrem transparentov sa na námestí objavili aj dymovnice a slzný plyn. Druhový pochod sa do bratislavských ulic nakoniec nedostal. Polícia odporúčila organizátorom, aby ho zrušili. Gejovia, lesbičky či bisexuáli chcú od Slovákov iba jedno. Aby byli tolerantní. Neviem, prečo by sme sa mali skrývať. Pôvodne mal byť pochod s starým mestom, ktorý vlastne v tom momente, ako nastala táto situácia po dohode s políciou, sa spravil evakuačný plán, že sme tých účastníkov na tom námestí, z Viedoslava námestia prevedli cez Starý most na stranu Petržalky, kde mala byť afterparty. A to čaro nechceného bolo vlastne, že tým presunom cez ten most SNP tá dlhá šnúra ľudí s duhovými vlajkami vlastne ukazovala krásne mediálne zábery. A súčasťou kresťanskej viery aj je jedno Božie prikázanie, že miluj svojho bližného. Súčasťou je to vlastne láska. Myslím si, že neoddeliteľnou súčasťou lásky je aj tolerancia. Ja viem, že je to niekedy veľmi ťažké a stojí to veľa síl byť tolerantný voči tým, ktorých milujeme, ale ja vám želám, aby ľudia voči nám boli tolerantní, aby ste boli tolerantní sami voči sebe a aj voči nám. Ja viem, že to stojí veľa síly, ale si myslím, že keď niekoho milujeme, tak mu želáme, aby bol šťastný. Ja vám želám, aby ste šťastní boli. A aby ste boli hlavne slobodní. Ten 2001, to je, že bolo nás pár, naozaj doslova pár, ja si nepamätám, ale možno 50, možno 70 a potom občumovači a média. Pride, už reálny dúhový Pride v tom 2010 bol veľkým vystúpením, že napriek tomu, že už tu bolo citeľné to ochladenie nálad voči nám, alebo možno práve preto prišlo na ten Pride veľa ľudí, ja si nepamätám koľko, ale veľa, a prišli nás podporiť politici, či už z parlamentu, alebo z mestského zastupiteľstva. To všetko okolo vytvorilo atmosféru, že sa zdalo, aspoň nám vo vnútri komunity, že celé Slovensko, minimálne celá Bratislava a siete nehovoria o ničom inom, len áno Pride, nie Pride. A v tejto atmosfére ľudia, ktorí tam prišli, jednoducho prišli s obrovským nadšením, že áno Pride, my chceme Pride a toto je náš Pride. A hrozne boli nadšení, čiže bol to úplne iný typ podujatia. To bolo, ja by som to prirovnala, že ten v 2001, tie pochody inakosti boli komorný koncert a toto bol obrovský symfonický orchester aj s kapelou, aj so spevákmi, aj s moderovaním, aj so všetkým. Tak ja už som hovorila, že sa teším, že v mojom rodnom meste konečne máme Pride, ale zároveň ma, musím povedať, naplňa aj smútkom, že práve v mojom meste nás musia počas ľudskoprávnej demonštrácie chrániť kordóny policajtov. Práve oni a tančeky konzervatívnych hlav okolo ľudskoprávnej stratégie i diskriminačnej ústave, ktorá popiera samu seba,
sú žiaľ tými najlepšími dôkazmi, že naše dúhové demonštrácie sú stále ešte potrebné. Malo to nejaký taký revolučný nádych, že ako robili sme veci, ktoré nikto pred nami nerobil, ale zároveň sme boli takí, že mladí a plný optimizmu a energie a proste, že nevnímam to nejak negatívne. Bolo to náročné miestami, i keď by som skôr povedal, že to bolo niekedy náročné skôr kvôli medziľudským vzťahom, než kvôli nejakým externým faktorom. V tom roku bol volebný rok. Ešte sme nevedeli, ako dopadnú voľby, ale následne boli voľby, kde vyhrala progresívnejšia pravica a mali sme nádej, že vláda Ivety Radičovej v tomto smere nejakým spôsobom bude ústretovejšia. Žiaľ, nebola. Do programu vyhlásenia vlády sa nedostali tieto veci. Ja som v tom čase sklamaný aj z politiky SAS, odišiel z SAS a začal som sa venovať vyslovene takým aktivitám a aktivizmu, ktoré mne bezprostredne robili radosť, a to boli mládežnícke výmeny alebo práca s mládežou, a som si povedal, že už tieto systémové veci, tam, kde nevidím reálny dopad tých mojich aktivít, tak ja sa im nebudem venovať a budem sa venovať niečomu inému. To, že vlastne robíš Pride v takom náročnom prostredí ako Slovensko, tiež vedie k tomu, že ten nápor na tú psychiku bol dosť veľký. Ako podľa mňa hlavne bol ten nápor na Romanu Schlesinger, ktorá bola hovorkyňou Prideu, bola hlavnou tvárou Prideu. Vlastne by som povedal, že veľmi tak organicky sme dospeli k tomu rozpadu, keď sme zistili, že aj niektoré naše predstavy sa rozchádzajú a tento vyhorenie by som povedal, že tomu veľmi prispelo. My sme v tom 2012 tak sa rozpadli a respektíve sa ten tým obmenil a vytvoril sa vlastne nový tým. V 2010 som to možno vnímal tak, že do 5 rokov sa veci zmenia a áno, všetko bude ružové, dúhové a yes. A vlastne vždycky po každom Pride mám taký pocit, že čo sa vlastne zmenilo. Že vlastne Pride je festival, ktorý trvá povedzme ten týždeň, ale ten nejaký reálny dopad je na veľmi dlhé trate. Takže ja som si vlastne za tie roky musel predstaviť v hlave ten časový rámec, v ktorom uvažujem. Že prestal som uvažovať v rokoch, ale začal som uvažovať v 10 ročiach. Že pre mňa to, čo sa dialo v 2010, bolo začiatok niečoho, na čom budeme ešte najbližších 20-30 rokov musieť pracovať, aby sme videli naozaj trvalé zmeny v spoločnosti. Musel som sa s tým vysporiadať a povedať si, áno, má to zmysel robiť, lebo ten priestor, ktorý vytvárame, dokáže mnohých ľudí presne naplniť nejakú nádejou, naplniť energiou, dať im tú odvahu žiť svoje životy. Celý rok mnohí z nich majú potom potenciál sa autovať v svojich komunitách o svojom okolí a to je niečo, čo potom pomáha meniť tú spoločnosť a Pride je v tomto katalizačný moment. Presne dostanem sa do médií a ľudia sa musia zase vyrovnávať s tým faktom, že tu sme. Sme pre nich len homosexuáli, transexuáli, feministky, aktivisti. Používajú tie slova s dešpektom, sme podľa nich pokazení, neberú nás vážne. Tvrdia, že chceme deťom rozkývať rodovú identitu, sexualizovať ich, že ich zvádzame na zlé chodníčky, že škodíme rodine, že chceme nadpráva, že vlastne už máme to, čo majú všetci, tak čo stále chceme. Neváhajú o nás klamať, prekrúcať fakty, prizývajú si na to ľudí s vedeckými titulmi, ktorí o nás nič nevedia. Fakty a ľudské práva ich nezaujímajú, len falošná morálka. Veľa ľudí nepovažuje za problém zmenu ústavy, nedotýka sa ich. Myslia si, že kampaň katolíckej cirkvi s názvom rodová ideológia je zameraná len proti nám, na malú bezvýznamnú skupinu. Hovno! Táto zmena ústavy je len prvým krokom. Už vychádzajú prvé články o tom, ako bezdetné heterosexuálne páry zaberajú zdroj a priestor pre rodiny s deťmi. Už sa hovorí o tom, ako rozvod škodí rodine. Je to len pritvrdenie pravidiel v mene rodiny pre nás všetkých. My sme teraz len najviac viditeľným terčom.
Keď nás takmer zhodili zo stola, nájdu si ďalšie ciele, kým to nezostanú len šťastné manželstvá s deťmi s bielou pokožkou a blondiavými vláskami. Vlastne do referenda vôbec mnoho ľudí o LGBT ľuďoch ani neuvažovalo a keď nás nejak videlo, tak to bolo raz do roka, keď boli správy zo sprievodu. A mnoho ľudí bolo buď indiferentných, alebo tak nejak ako mali nejaké také skôr že negatívne názory. A podľa mňa viac ako Pride tú zmenu prinieslo referendum, ktoré naozaj prinútilo všetkých, alebo veľmi veľa ľudí vyrovnať s otázkou, že ako ja vnímam, akceptujem, rešpektujem LGBT ľudí a ku komu sa vlastne chcem pridať. Lebo Pride majú v tomto tiež veľmi symbolický odkaz. Každý Pride má nejakých protestujúcich a človek si vlastne môže povedať, že s kým sa identifikuje viacej. Či s týmito veselými ľuďmi, ktorí vyzerajú rôznorodo, alebo či sú to títo nahnevaní ľudia v zelených tričkách, alebo proste títo protestujúci. Čo sme ale nedokázali a stále je to ešte niečo, čo je nevyužitý potenciál, je, že pretaviť tú podporu, ktorú Pride má každý rok v uliciach do nejakej politickej podpory. My sme boli s Ďurom dvaja z 15 ľudí, ktorí dávali pozmeňovák k ústave, ktorý hovoril veľmi jednoduchú vec. Registrované partnerstvá ako vzťah dvoch plnoletých osôb ustanoví zákon. Jednoduchá, jediná veta, ktorou by sme povedali, že myslíme aj na iné páry, že myslíme aj na iné rodine, že myslíme na to, že právo na budovanie a hľadanie svojho vlastného šťastia má každý jeden z nás. Bohužiaľ, tento pozmeňovák získal len 15 podpisov a nakoniec získal len 15 hlasov. Ja som vždycky, keď sa organizovali už tie novodobé Pridey, tak som mala potrebu, že nebyť súčasťou organizačného tímu, lebo na to som sa necítila, ale vždy som chcela niečo urobiť. Tak som robila vždy nejakú sprievodnú akciu. Robila som trebárs vychádzku po Bratislave, ktorá bola trošku bratislavská a veľmi teplá. Jeden rok som urobila také, že fototermín na Primaciálnom námestí. Vytiahla som zástavu, začala som si chystať veci a zrovna v tom čase sa na mestskom zastupiteľstve prerokovával nejaký futbalový, zákon alebo niečo. Každopádne tam boli Belasa Šlachta, fanúšikovia Slovanu a jeden z nich, taký ten veľký gorilovský ramasák, prišiel ku mne a povedal mi, že počúvaj, zbal tú zástavu, lebo moji kamarádi to neradi vidia a nevieš, čoho sa dočkáš. Boli tam poslanci, bolo tam hrozná hromada ľudí. Nikto sa ma nezastal, nikto. Zbalila som a išla som preč. A bolo. A to je atmosféra súčasného Slovenska. Toto. Tá mlčiaca väčšina, ktorá ťa nechá v štychu. Ja mám také aktivistické, také celoživotné motto, keď môžem, tak musím. A ja v čase, keď som začala v 92. robiť aktivizmus, tak som žila sama a už som pracovala na voľnej nohe, čiže som bola v situácii, keď som mohla. Takže som aj musela a navyše ešte vtedy som mala neskutočne veľa energie, takže som aj veľmi chcela. Vzdialené Slovensko! Sem vzdialené Slovensko! Rovnoprávne Slovensko! Veľmi si prajem, aby sa vrátili naspäť do školy. Zvyknem hovoriť, že najmä teda mladým aktivistom a aktivistkám alebo začínajúcim ľuďom, že ak im ide o vďačnosť, tak nech idú robiť do útulku, lebo tam budú všetci vďační, že niekto niečo robí a že im pomáha, najmä teda tí príjemcovia pomoci. Ja robím veci z hlbokého presvedčenia, že sa majú robiť a že Slovensko by mala byť krajina, ktorá je naozaj pre všetkých. Aj keď to teraz nevyzerá, že by sa dalo niečo zmeniť, tak môžeme vytvárať prostredie a môžeme vytvárať tlak
môžeme stále hovoriť o tom, že sme tu, že myslíme na každého a že jednoducho bez ohľadu na to, ako veľmi si tá väčšinová spoločnosť alebo ľudia s iným názorom budú snažiť vyarendovať ten priestor len pre seba, tak tu vždycky budú existovať aj ľudia, ktorí si zaslúžia našu pozornosť a kvôli ktorým sa to oplatí robiť. Mnohých z nich vidím tu na tomto námestí a vám ďakujem, že chodíte každý rok, lebo aspoň je možné ukázať, že toto sú tí, za ktorých sa oplatí zabojovať. Ďakujem ešte raz. Presvedčení, že všetci ľudia sa rodia rovní a slobodní. Rovní vo svojich právach, či sa to niekomu páči alebo nepáči. A ja pevne verím, že práve akcia ako je Dúhový pochod prispeje k tomu, že budeme žiť v meste a v krajine, kde sa iná sexuálna orientácia nebude vnímať ako choroba. Kde budeme navzájom rovní a budeme môcť uplatňovať svoje práva a budeme žiť ako normálni ľudia a nikto nás nebude deliť na dobrých a zlých len podľa sexuálnej orientácie, ale podľa toho, aký naozaj sme. Ja pevne verím, že taký čas príde, napriek tomu, že v hlavách tých, ktorí tu s nami nestoja, sa možno ten postoj a pocit mení podstatne pomalšie, ako by sme si želali. Ale verím, že to príde, že je dôležité, aby sme boli jednotní, aby sme spoločne znovu a znovu hovorili, že chceme žiť tak, ako tí ostatní ľudia, že naozaj sme rovní a že ten pochod za zrovnoprávnenie má svoj veľký a hlboký zmysel. Je dobré, že politici to počúvajú. Možno pomalšie, ako som povedal, než by sme chceli, ale pevne verím, že tie ľady sa pomaličky pohnú a raz sa takýto pochod bude konať ako radostné zhromaždenie ľudí, ktorí si majú čo povedať, bez toho, aby nás museli chrániť policajti, pretože to by bolo normálne. Ja verím, že v takom meste a v takej krajine budeme spolu žiť. Len to nesmieme vzdať.